Ahojte, dnes by som vám chcela povedať niečo o sebaláske, čo to vlastne sebaláska znamená, prečo je taká dôležitá v našich životoch a ako si ju môžeme vybudovať. A v prvom rade, čo chcem povedať, je, že sebaláska nemá absolútne nič spoločné s nejakým arogantným, sebeckým, povyšeneckým správaním. O tom sebaláska nie je. A sebaláska je v podstate o tom, že príjmame samých seba takých, akí sme, s našimi kladnými aj zápornými stránkami a akceptujeme sa. Pretože každý máme nejaké plusy, nejaké minusy a pokiaľ sa snažíme tie, povedzme, minusy nevidieť, tak, alebo ich prehliadať, tak v podstate sa neakceptujeme a niečo potlačame v sebe a tým pádom nie sme autentickí. A pre mňa v podstate sebaláska znamená to, keď sa k sebe chováme s láskou, rešpektom a úctou a taktiež keď sa staráme v podstate o seba na viacerých úrovniach. Ja to vidím na také 3 úrovne, teda aspoň čo to pre mňa znamená, že sa starám o seba po fyzickej stránke, mentálnej a duchovnej. Čo sa týka tej fyzickej stránky, tak to je, myslím, že je také najľahšie pochopiteľné, keď sa v podstate staráme o svoje fyzické telo. Povedzme, že robíme nejaký šport, alebo sa stravujeme zdravo, alebo aspoň teda zdravšie, ako sme sa stravovali predtým. A k tomuto by som ešte podotkla jednu dôležitú vec, teda čo si ja myslím, že je dôležité, keď už teda robíme nejaký šport, venovať sa takému športu, ktorý nás baví. Pretože ak budeme robiť niečo, čo nás nebaví, tak je to v podstate opak tej sebalásky, pretože ideme proti sebe. Takže napríklad ja nemám rada beh, tak ja určite ma neuvidíte nikde behať po uliciach. To určite nie, jedine, že by som sa ponáhľala do práce. Takže venujte sa tomu, čo vás baví a čo vás naplňa. Z hľadiska budovania tej fyzickej vašej schránky. Čo sa týka tej mentálnej úrovne, tak je dôležité, aby sme sa nejak zbytočne nekritizovali, nepodceňovali sa, neponižovali sa, nenadávali si a nerozprávali si nejaké zlé slova. Áno, ja viem, že jednoducho sa to hovorí a je ťažšie to robiť reálne v živote, ale v podstate je to iba na nás, aby sme si volili tie pozitívne myšlienky, a aby sme mysleli na to, čo chceme a nie na to, čo nechceme. Pretože vlastne keď sa zameriavame na to, čo nechceme, tak nám do života prichádza to, čo nechceme. A to je veľmi dôležité pochopiť, čo sa týka tej mentálnej úrovne. No a ďalšia, taká posledná úroveň je tá duchovná, alebo teda duševná, keď v podstate robíme čokoľvek, čo nás baví, naplňa a robí nás šťastnými. Je to úplne jedno, čo to je, ale ide v podstate o to, že robíte niečo pre seba a niečo, čo naplňa vlastne vašu dušu. Niekto môže napríklad rád malovať, niekto rád tancuje, niekto rád robí videá, niekto rád pláva, môže to byť hocičo. To je v podstate na vás. Ide len o to, aby ste robili naozaj niečo, čo vás skutočne naplňa a baví. Takže také zhrnutie sebalásky na 3 úrovniach, ako to vnímam ja. A teda ešte, aby som povedala, prečo je vlastne tá sebaláska dôležitá a aby sme si ju budovali, je to hlavne to, že v podstate si tým budujeme vlastné sebavedomie a sebadôveru v samých seba. A keď máme tú sebadôveru a sebavedomie samých seba, tak sa stávame v podstate autentickými a je nám úplne jedno, čo si o nás myslia ostatní. Proste správame sa spôsobom, ktorý je pre nás prirodzený. A v podstate to je asi aj všetko, čo som dneska chcela tak stručne zhrnúť o tej sebaláske. Dalo by sa o tom rozprávať dlhšie, ale myslím, že toto je celkom postačujúce a snažím sa tak nejak výstižne urobiť.
Môžete mi dať prípadne v komentároch vedieť, ako sa vy staráte o seba, alebo teda o tú svoju sebalásku, ako si ju snažíte budovať. Budem rada za vašu nejakú spätnú väzbu a komentáre. Takže a vlastne ešte jedna vec, veľmi dôležitá v podstate, je dôležité vždy si vybrať seba. Myslím to tak, že viete, ľudia proste prichádzajú v živote, ľudia odchádzajú, ale proste vy ste tá jediná osoba, ktorá tu s vami bude počas celého života a preto je tá sebaláska tak dôležitá a je dôležité mať sa rád taký, aký som. Pretože ak nepríjmem samú seba tak, ako ma môžu príjmať tí ostatní. Ja si myslím, že to dáva celkom logiku. Dajte mi vedieť, či aj vám. A na nej sa s vami lúčim, prajem vám pekný deň a dúfam, že sa vidíme čoskoro pri ďalšom videu. Ahojte.